Bod číslo 8. Zmeny a doplnky územného plánu. Poprosím pán inžinier, architekt, pán Balok. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, pred sebou máte materiál zmeny a doplnky územného plánu číslo 1 na lokality fotovoltaické elektrárne. Toto je vlastne názov materiálu, pod ktorým to bolo prerokované a takto je to vlastne aj predložené. Tento materiál, tak ako vidíte v dôvodovej správe, bol spracovaný, alebo teda celé zmeny a doplnky boli spracované na základe uznesenia mestského zastupiteľstva, ktoré uložilo mestskému úradu spracovať tieto zmeny a doplnky. V rámci ich prerokovania celý priebeh vlastne máte pred sebou, tak ako to bolo zákonom, vlastne ako to je podľa zákona nutné. Zišla aj ďalšia nutnosť, a to zapracovanie ochranných pásiem letiska v Ranov-Čemerné, toho poľnohospodárskeho letiska, ktoré je tam smerom k UHP, k agrochemickému podniku. Ešte sme vlastne v mestskej časti v Čemernom prerokovávali na dvakrát tento materiál, kde z ich strany vzýšla požiadavka, ktorá je vlastne, ktorú sme sa snažili zapracovať do všeobecne záväzného nariadenia. Ale myslím, že s tým už vystúpia potom poslanci, ako s tými doplňujúcimi vecami. Takže keby boli nejaké otázky vlastne k materiálu, obraze to vidíte pred sebou. Ďakujem, takže otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Ak sa nikto neprihlásil do rozpravy. Prihlásil sa takto do rozpravy? Pán poslanec Tkáč sa prihlásil do rozpravy. Ďakujem. My sme sa vo výbere mestskej časti stretli aj s pánom inžinierom Balogom, aj s občanmi mesta, dotknutých lokalít Ružová, dotknutých lokalít Poloviny. A výbor mestskej časti dal stanovisko u tejto zmene územného plánu. Neviem teraz naozaj ja v tejto chvíli povedať, či ten návrh uznesenia, ktorý je predložený v písomnej podobe, ktorý už bol spracovaný, je aj v súlade s požiadavkou a uznesením alebo stanoviskom výboru mestskej časti. To by nám, myslím si, že pán inžinier Balok mal buď potvrdiť, alebo vyvrátiť, aby poslanci výboru mestskej časti Čemerné neboli na pochybách, mali v tom jasno a vedeli sa aj následne pred občanmi zodpovedať. Takže poprosím pána inžiniera Baloga, tento náš návrh on v písomnej podobe dostal. Ďakujem. Môžem potvrdiť, že jednoznačne je rešpektovaný, pretože tam tá lokalita na Ružovej ulici, tam, kde bol nesúhlas občanov, kde bola pôvodne tiež navrhovaná lokalita číslo 1 fotovoltaické elektrárne. To je tam, kde sa pohybuje kurzor, hore v tejto časti. Tá lokalita aj na základe nesúhlasu tých občanov a na základe nesúhlasu vodohospodárskeho podniku bola vylúčená, čiže tam zostáva pôvodne navrhovaná individuálna bytová výstavba. Tá lokalita číslo 2, to je smere na Poloviny. Tá lokalita, to je to, čo som hovoril, že sme sa snažili zapracovať. Aj pri vlastne prisadení bol aj pán Plavecký, ktorý je vlastníkom týchto pozemkov a na základe jeho požiadavky bola vznesená podmienka, aby tam bola vypustená tá špecifikácia len na fotovoltaiku, tak ako to bolo v dokumentácii. Čiže to výrobné územie, aby zostalo v takej všeobecnej rovine, čo
si myslím, že v tom návrhu, ktorý má inžinier Lukič, som mu dával, aby sa tam zmenila formulácia vo všeobecne záväznom nariadení, tak myslím, že to bude splňať, pretože tam nie je len výlučná možnosť, ale je možnosť aj, a stále je to vedené ako pod výrobným územím. Tak to bolo predložené, tak to bolo prerokované, čiže to výrobno, tá sivá plocha, aj s, zeleným, s tým zeleným pásom, ktorý je zhruba 50 metrov, ako, ktorý by možno budúcu individuálnu bytovú výstavbu oddeloval od tohto územia, keby tam náhodou niečo stálo. Teraz je to možnosť ako ponuka. To nehovoríme, že tam bude niečo stáť, pretože aj tie fotovoltaické elektrárne už si asi každý vie, že sú nereálne v súčasnosti, predpokladám. Aj keď firma Vadium, ktorá vlastne, s ktorou my máme doteraz ešte nezrušenú dohodu, doteraz neodstúpila od tejto dohody oficiálne, ale je predpoklad, že tá legislatíva sa zmenila takýmto spôsobom, že už to nie je výhodné a dokonca na poľnohospodárskej pôde nie je možné ani stávať v súčasnosti fotovoltaiku. Takže to sú tie dve veci, ktoré z nich boli pôvodné. A tá tretia záležitosť, tie ochranné pásma, ktoré tam vidíte v tých naznačených čiarach, to sú vlastne naletové kužele letiska. Tie naletové kužele majú presne určené výšky, to sme dostali od leteckého úradu z Bratislavy. Čiže tieto letové roviny my musíme zapracovať vo forme regulatívov do územného plánu, ináč by nám to mohla napadnúť prokuratúra a tento územný plán by nám spochybnila. Ďakujem. Ja by som chcel poprosiť kolegov poslancov, napriek tomu, že sa jedná o Čemernej, je to územný plán mesta. Takže by tomu bola venovaná aj náležitá pozornosť. A už síce Jožko to upresnil, jedná sa v lokalite Ružová aj o ubratie plochy pre individuálnu bytovú výstavbu. To som zaujímavý. Nie, áno, nie je to taká jednoduchá vec. My sme plánovali na lokalite Ružová pomerne veľkú plochu pre IBVčku. Táto plocha sa nám mení v súvislosti s VPDčkou, ktorú má agrochemický podnik, alebo bývalý agrochemický podnik. Skrátka, je tam vzletová pristávacia dráha, tá si vyžaduje určité parametre, aj náväznosti na letový koridor, takže jednoducho tam sa to podstatne mení. Takže poprosím kolegov poslancov, aby tomu venovali náležitú pozornosť, aby sa potom nešilo, že v Čemernom máme nejakú veľkú IBVčku na Ružovej. Už ju nemáme, alebo mať nebudeme. Menšom rozsahu. A to ešte je vlastne, áno, ten obmedzujúci, vlastne, tá obmedzujúca podmienka povodia, pretože pokiaľ nie je korito, od korita rieky územie chránené na storočnú vodu, a oni to zatiaľ nevedia určiť, že pokiaľ, mali by to dokončiť do roku 2012 túto štúdiu, tak dovtedy vlastne nie je možné tam investovať, pokiaľ tá ochrana nie je fyzicky zrealizovaná. S faktickou pán poslanec Barna. Ďakujem pekne. Ja som chcem spýtať, jak je tá lokalita 2, jak je tá fotovoltaická elektrárne a hore nad ňou na sever, tie plochy budú zachované na IBVčku? Toto? Áno, v súčasnosti je to tak, čiže tam Dobre. Sa nemení územný plán, tam platí. Díky, ďakujem. Fakticky pán poslanec Tkáč. Už bola? Dobre, už bola. Takže pán poslanec Pavol Molčan. Ja len dve poznámky k tomu. Mestská rada, tak bolo uvedené, prerokovala s tým, že tam bola aj stanovená tá podmienka, aby to nebolo určené len na fotovoltaiku, čiže toto je v poriadku. A ďalšia vec by som chcel takisto počuť názor, pretože v dohľadnom čase opäť bude predložené zrejme na rokovanie mestského zastupiteľstva zmena územného plánu v súvislosti s južným obchvatom. Mám na mysli teraz miestnú časť, mestskú časť Lomnica. A tu by som požiadal buď autora, alebo pán architekta Balog, aby sa vyjadril, že či sa už pri tejto zmene, či táto zmena neovplyvní, by som povedal, záujem občanov, ktorý je odprezentovaný, ale zatiaľ nebol predložený na rokovanie na zmenu územného plánu na mestské zastupiteľstvo. Či to môže mať vplyv, alebo nie. Rozumieme sa. Ďakujem. Myslím, že áno. V rámci tej štúdie, ktorú spracovala Slovenská správa ciest, ktorá bola posúdená v Ministerstvom životného prostredia na vplyvy na životné prostredie,
bola vlastne odporúčaná tzv. Zelená, zelený variant bol odporúčaný, ktorého jedna časť smeruje okolo Čemerného a vlastne sa približuje k tomuto územiu. My sme to riešili so Slovenskou správou ciest niekedy, myslím, že v apríli, ako ich pripomienku, pretože oni už vtedy sa hlásili k tomu, že je to v ich ochrannom pásme ich navrhovanej komunikácie. Nemohli sme vlastne odsúhlasiť tú pripomienku, pretože zatiaľ je to len štúdia. Keď tá štúdia sa dopracuje a tá štúdia by sa mala dopracovať spolu s mestom, čiže aj za účasti mesta a súhlasu mesta, pretože my sme a vlastne aj vaša mestská časť ste vznášali pripomienky k tomu trasovaniu okolo Lomnice. A my sme vlastne trvali na tom, aby bola kombinácia toho južného obchvatu, teda aby tá komunikácia bola vypojená už pred Lomnicou a vedená smerom na Vranovské Dlhé, tou najkračšou trasou, aby bolo mesto vlastne chránené pred tou nákladnou dopravou, teda aj mestská časť Lomnica je ďalej Čemerné, aby to nebolo komplikované. Takže musí to byť vlastne súhra, Slovenská správa ciest musí to odsúhlasiť, je tam aj na základe toho ich záverečného odporúčania ministerstva životného prostredia, je tam vyslovene napísané, že je možná tá kombinácia. A tá štúdia sa musí najprv dopracovať, čiže Slovenská správa ciest musí nájsť prostriedky a dopracovať tú štúdiu, tak aby sme boli spokojní aj my. Až následne môže požiadať potom mesto o zmenu územného plánu, aby tie trasy boli zafixované ako nové. A myslím, že budeme trvať stále na tom, aby to bolo výhodné samozrejme aj pre mesto, čo najviac aj pre občanov Lomnice. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Lukič, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vzhľadom na tú skutočnosť, že došlo, teda ak podľa stanoviska mestskej časti, teda aké to stanovisko je, navrhol by som zmenu všeobecného záväzného nariadenia s tým, aby v paragrafe 3.1.3 slovné spojenie pre realizáciu fotovoltických elektrární bolo nahradené s možnosťou realizácie fotovoltických elektrární. A takisto to slovné spojenie v paragrafe 24.7 a v oddieli 8, paragraf 31, tam by sme dali po skončení prevádzky doplniť možných fotovoltických elektrární. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Smolák. Ja by som chcel, už keď hovoríme o tom územnom pláne, že sme nezabudli na severnú trasu, že či vôbec sa uvažuje o tom, ako sa prepojí sever, pretože tu je najväčšia záťaž, čo sa týka kamionov, či bude južná vetva, alebo či sa plánuje, alebo niekto robí takú štúdiu spojená so severnou, pretože tam je veľký úzol, kde chodia tiež kamiony. Áno, v rámci tej štúdie je aj plánované napojenie na sever, to je na smeru na Budovateľskú ulicu s vyústením na okolo vodárni, zhruba v týchto miestach. Tam to bolo to vyústenie stále, lebo tam je to vysoké napätie, sú tie záhradky. Čiže tam je ten voľný koridor vlastne, kde sa to dá napojiť. Zmenilo sa akurát to napojenie od zhruba od tej križovatky, jak okolo benzínky sa to rozbočuje. Tam by mala byť podľa tej štúdie okružná križovatka, veľká okružná, z ktorej by sa vlastne odbočovalo buď okolo Čemerného a smerom potom na Vechec, alebo potom smerom na sever by bola osobitne trasa. Len to už nebude záležitosťou Slovenskej správy ciest, toto by mala spraviť VUCčka alebo samosprávny kraj, pretože to je preložka cesty tretej triedy, ktorá v súčasnosti vedie cez mesto. Takže to by trebalo vlastne búchať na dvere aj samosprávneho kraja, aby začal týmto smerom. Lebo Slovenská správa ciest môže akurát to križovanie, mala by vlastne na jednotke urobiť to križovanie, ale už samotnú trasu by mala VUCčka vlastne za jej. S faktickou pán poslanec Pavel Molčan. Ja len jednu poznámku. Toto, na čom sme sa zhodli, že to nebude len čiste na fotovoltaiku, ale keď si prečítam návrh uznesenia aj v bode žiada, aj v tých ďalších bodoch, tak tu je vyslovene uvedené, že v lokality fotovoltaické elektrárne. Bolo by dobre, aby sa upravilo potom to uznesenie. To je, ako upresním,
To by malo byť vlastne všetko v úvozovkách, pretože to je názov dokumentácie, ako bola prerokovávaná. Čiže to je názov tej dokumentácie, ale to neznamená, že to sú fotovoltaické elektrárne. To znamená, že nie... Nie je to akože striktne určené. A celé to uznesenie, aby som vysvetlil, tak ako to bolo, bolo odsúhlasené v zmysle paragrafu 25 na Krajskom stavebnom úrade. Čiže my tu už teraz v tomto štádiu nemôžeme si robiť úpravy a škrtať, a proste, lebo by sme vlastne porušili ten stavebný zákon a museli by sme sa vrátiť znova o pol roka, dajme tomu, dozadu. Je tu aj inžinier Hudec, ktorý vlastne bol pri zrode vlastne tej dokumentácie. Je to čisto, hovorím, názov tej dokumentácie, ako to bolo spravené, ako to bolo prerokované. Ale to podstatné je v tom všeobecne záväznom nariadení, kde sa menia tie záväzné časti toho územného plánu. To je tam podstata toho. Výrobné územie s tou možnosťou, čo teraz inžinier Luky čítal, že s tou možnosťou aj výstavby fotovoltaické, ale výrobné územie, to je tá podstata v podstate. Dobre, takže končím rozpravu k tomuto bodu. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Takže návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na prijatie všeobecne záväzného nariadenia o záväzných častiach zmien a doplnkov číslo 1 územného plánu Vranov nad Topľou lokality fotovoltaickej elektrárne s nasledujúcimi zmenami. V oddeli 1, paragraf 3, bod 1.3 znenie bude pre realizáciu fotovoltaických elektrární s možnosťou realizácie fotovoltaických elektrárne. Oddeli 5, rímska 5, paragraf 24, bod 7. Pre navrhované výrobné územie s fotovoltaickou elektrárňou s možnosťou výstavby fotovoltaickej elektrárne. Realizovať samostatnú transformačnú stanicu za účelom možného vyvedenia inštalovaného výkonu nového energetického zdroja. Oddeli rímska 8, paragraf 31, po skončení prevádzky možných fotovoltaických elektrární. Ďakujem. Poprosím hlasovanie. Kto je za toto uznesenie? Za 20, proti nikto, zdržal sa jeden. Toto uznesenie bolo prijaté.